No, tak takto sa naša Eminka najradšej hráva. Emi, povedz ahoj. Hopa hore. Nie štvornožky. Čo, na nožičku si ublížila? Eminka, babenko, kde je mama? Mama, kde je mama? Mama. Poď, pekne sa postav. Ukáž mi, ako vieš chodkať. Poď, hopa, dám ti ručičku a pekne sa postav. Hopa. Tak, a sama budeme chodiť. Bu, maminka ťa natáča. No, neplať, poď za mamou, poď. No, poď k mame. No, pomaly, neutekaj. No, čau, ty si krásna. Tu. Nie s maminkou, sama kračkaj. Sama kračkaj. Ale no. Bác. Urobilo bác. A kam ideš? Emi? Eminka? Bác. Pekne sa postav. Hopa hore. Hopa hore. Nie, choď tuto ku stoličke. Bá, a postav sa pekne, sama. Sama sa postav. Mama, ku tlačiarni, no. Pekne sa postav. Krásne. A ideš k mame? Poď. A kde máš dečku? Kde je tvoja dečka? Eminka? Kde máš dečku? No, ty si Emka. A povedz bábo. A baba. Povedz tato. Kam ideš? Cez prach ide Emka. Nini. No, tam je zavreté kúpeľni. Kam ide Eminka? Tam, do spálne. Tam je neporiadok. No. My sa máme sťahovať. Že už sme sa mali pred 2 týždňami. Tam sú dvere zavreté. Poď k mame. Emi. Poď k mame. Tam sú dvere zavreté, no. Tam je kumbal, tam mama má žehliacu dosku. Áno. Poď ku mne, poď. Nie, hačí. No a povedz táto. Povedz táto. Kde je táto? Povedz neni. Neni táto. Titako je v robote, pracuje, že? Eminka, pozri sa, áno, pracuje tatino, no. A povedz pekne táto. Povedz táto. Kam zas ideš? Aha. Bábo, pozri, aha, mama ťa natáča. Povedz ahoj.